Ale ešte nemôžem. Prečo? Lebo na to nie je správna doba. Prosím, netlač na mňa a nevysvetľuj si to zle. Odmietaš ma a nemám si to vysvetľovať zle? Povedz mi jeden rozumný dôvod, prečo hneď neodísť a viac sa nevrátiť. Dohodli sme sa, že sa najprv musíme spoznať. Nemôžem a nesmiem prijať tvoje dary. Keď si mi dal toho koňa, povedala som ti, že to bude jediný dar, ktorý od teba príjmem. Ale toto nie je iba dar. Ja si želám prežiť s tebou celý život. Ďakujem, Alejandro. Ďakujem za tie krásne slová. Ďakujem ti za tvoju lásku, za požiadanie o ruku. Ale ja nemôžem. Ak by som teraz súhlasila, nebola by som ti úplne oddaná. A to si ty nezaslúžiš. Daj mi trochu času. Iba o to ťa žiadam. Dobre. Tak či tak sme zasnúbení. Žiadam ťa len o to, aby si ho dnes večer nechala a potom spravím, ako si budeš želať. Žiadaj odo mňa celý svet a ja ti ho zložím k nohám. Chceš povedať, že urobíš, čo si budem prijať? Áno, ale až od zajtra. Chcem, aby bol pre nás dnešný večer nezabudnutelný. A mi lado, a ver si se te pasa, hay tanto frío afuera.